Na úvod mi dovolte poďakovať naozaj za konštruktívne a naozaj situácii zodpovedajúcu úroveň rokovania s pánom predsedom strany Smer, sociálna demokracia Robertom Ficom, aj s pánom predsedom Slovenskej národnej strany Andrejom Dámkom, pretože tak, ako som to komentoval aj včera, takto majú vyzerať rokovania o vzniku potenciálnej vládnej koalície na úrovni, pri rokovacom stole a s takou formou, akou si táto vážna situácia zaslúži. Ešte raz za to ďakujem. Dnešné podpísané memorandum, ktoré som v mene strany Hlas sociálna demokracia podpísal, plne zodpovedá aj všetkým prioritám a predstavám strany Hlas sociálna demokracia, ktoré hovoríme ako politická strana od vzniku našej politickej strany. Hneď na úvod spĺňa aj to prvé, o ktorom hovoríme, že jediným, kto na Slovensku moc dáva, je ľud a volič Slovenskej republiky. A volič v týchto parlamentných voľbách rozhodol a za víťaza označil politickú stranu Smer, sociálna demokracia na čele s Robertom Ficom. A ten dostal aj poverenie na zostavenie vlády Slovenskej republiky. Druhý moment je moment starostlivosti o ľudí. A to plne zodpovedá opäť našim prioritám, pretože nie je inou úlohou politika na Slovensku a nie je úlohou inou politickej strany, ako starať sa o lepší, dôstojný, zdravý, bezpečný, pokojný a šťastný život občana na Slovensku od jeho narodenia až po jeho starobu. A preto som veľmi rád, že aj v tejto deklarácii je jeden zo zásadných momentov, práve moment, že budúca vládna koalícia, budúca vláda bude robiť všetko preto, aby sa životná úroveň ľudí na Slovensku zvyšovala. Uvedomujúci, v akej ekonomickej a zložitej situácii sa Slovensko nachádza, sme aj my so svojimi kolegami pripravení urobiť všetko preto, aby na Slovensku vládol podstatne vyšší hospodársky rast, ako nám ho dnes predpovedajú medzinárodné inštitúcie alebo odborníci, a aby sa zachoval sociálny štandard, ktorý bol dosiahnutý, nesiahlo sa naň, práve naopak, aby sme robili ďalšie a ďalšie opatrenia, ktoré pomôžu úroveň života ľudí na Slovensku zvýšiť. A zároveň v tej deklarácii platí aj ďalšie, čo mnohí vystrašene sledovali alebo komentovali, že kde sa Slovensko bude rútiť alebo kde sa otočí vo svojej zahranično-politickej orientácii. V tej deklarácii je povedané veľmi jasne, že všetci traja sme vyjadrili vôľu a uisťujeme občiansku spoločnosť všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, že Slovensko a jeho miesto je v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii a nemienime meniť náš zahranično-politický kurz s tým, že ale budeme vo všetkých týchto inštitúciách vždy zastupovať záujmy občanov Slovenskej republiky, vždy národno-štátne záujmy tejto krajiny, tak ako to jedna suverénna krajina v demokratickom svete robiť má. Toto je pre nás dôležité a z tohto dôvodu sme sa rozhodli aj do takejto koalície vstúpiť. Zároveň aj prebrať, vzhľadom na počet, ktorý bol zverejnený, prebrať aj veľmi vážnu úlohu a zodpovednosť až za 7 rezortov v budúcej vláde Slovenskej republiky. Ale moji kolegovia spolu so mnou sme pripravení urobiť maximum preto, aby sme presvedčili slovenskú verejnosť, že sa naplní aj to ďalšie veľké volanie občanov tejto krajiny, aby po 3,5 rokoch marazmu, chaosu, amatérizmu a neschopnosti vlád, ktoré tu doteraz vládli, konečne na Slovensku zavládol pokoj, profesionalita, odbornosť a hlavne stabilita. A aby tu čo najskôr, dúfam, vznikla vláda, ktorá nebude obťažovať občanov Slovenskej republiky svojimi vnútornými hádkami, svojimi politickými vnútornými rozpormi, ale že to bude vláda, ktorá od prvého dňa začne jeden po druhom riešiť tie najpálčivejšie problémy Slovenska, ktoré nás dnes trápia, ale zároveň bude pripravovať a vnášať do spoločnosti a rozvoja Slovenska aj impulzy dlhodobého charakteru, ktoré Slovensko budú posúvať aj v horizonte 10-20 rokov dopredu. My už nemáme čas ani ten luxus, aby sme tu mohli mať vládu, ktorá sa bude učiť, aké je to vládnuť, alebo ktorá bude potrebovať mesiace, ak nie roky, aby odstraňovala extrémne ideologické rozdiely medzi sebou. A preto som presvedčený, že aj naše rozhodnutie vstúpiť do tejto koalície je správne. A nie len dnešná deklarácia, ale pevne verím, aj veľká koaličná zmluva, aj programové vyhlásenie vlády bude plne reflektovať aj priority, s ktorými strana Hlas sociálna demokracia
išla do volieb a vďaka ktorým aj získala taký mandát od ľudí, ktorý získala.